Teba, keď niečo v živote nebaví, alebo to proste nerobíš rád, alebo ľudia okolo teba ťa nebavia, tak to odstrhni do piče. Šéfe, to neznamená, že ty si v nejakej práci a ty tam teraz musíš ostať do konca života. Však ty máš 2 ruky, 2 nohy, máš hlavu a ty sa rozhoduješ. To je tvoj život. Ty si sa nepýtal sem na svet, tak nech ti nikto neurčuje, ako máš žiť. Nech ti nikto nehovorí, či si máš ísť vysokú školu spraviť, alebo ty sa zamestnaj hen tam na tej pumpe, alebo sa zamestnaj na tej fabrike. Ty keď budeš chcieť byť pilot, tak si chod za svojím. A nenechaj sa nikým a ničím zastaviť. Chod si cez mŕtvoly za tým. Chápeš? Horšie sa to počúva od rodičov, keď ťa rodičia od niečoho odhovárajú a ty to naozaj chceš. Musíš im to vysvetliť pekne po dobrom, nie že sa s nimi budeš hádať a budeš na nich pičovať a tak. Sú to predsa rodičia, tých si treba vážiť a uctievať ich úplne najviac, lebo sú to 2 rodičia, sú to 2 ľudia v tvojom živote jedineční úplne, žiadne iní nebudú, chápeš? Tak sa nenechaj nikým a ničím vystrašiť alebo zastrašiť alebo tak. Keď proste niečo chceš, tak sa za tým choď. A nenechaj sa hlavne odradiť prvou príležitosťou, že ti niekto jebne normálne poleno pod nohy a povieš, že ja neviem. Nie, však sa zdvihneš a ideš ďalej.